Áno, aj nanoinfluencer, ktorý má napríklad do 5000 sledovateľov, dokáže mať pekné príjmy z takýchto spoluprác. Nedávno som pridala video o tom, ako sa stať influencerom. Poďme sa dnes pozrieť na to, čo to vlastne ten influencer je, aké sú typy influencerov, čo je to vlastne influencer marketing a aké typy spoluprác vám môžu byť ponúknuté. Ale bez zbytočných rečí poďme rovno na to. Slovo influencer je odvodené od anglického slova influence, čo znamená vplyv, ale pravdepodobne už mnohí z vás vedia, čo to vlastne ten influencer je a tí, ktorí ste videli moje predošlé video, to už viete určite. Pojem influencer je spájaný najmä so sociálnymi sieťami a ide o osobu, ktorá si na sociálnych sieťach vybudovala nejaké to publikum, ktoré sa buď stotožňuje s názormi, životnými hodnotami toho influencera, alebo sa jeho publiku proste iba páči životný štýl, ktorý influencer vedie. Vďaka vzťahu, ktorý si influencer vytvoril so svojím publikom, a to či už prostredníctvom svojej tvorby, interakcií s publikom a podobne, tak vie ovplyvňovať rozhodnutia publika. Tieto rozhodnutia sa môžu týkať životného štýlu, postojov, názorov, ale dokáže taktiež ovplyvňovať nákupné rozhodnutia ľudí, ktorí ho sledujú. Už dávno ale neplatí, že influencerom môže byť len veľká celebrita so 100 000 či miliónmi sledovateľov. A to práve dokazuje aj vznik influencer marketingu. Influencer marketing je forma online marketingu využívajúca silu dôvery, ktorú si vybudoval influencer u svojho publika. Ide o komunikačnú stratégiu firiem, vďaka ktorej dokážu efektívnejšie osloviť to správne cieľové publikum a vďaka ktorej môžu rýchlejšie vybudovať povedomie o svojej značke či prilákať nových zákazníkov. Pretože hlavným cieľom takejto spolupráce je hlavne nenásilné odprezentovanie produktu alebo služby akousi kamarátskou formou, ktorá vlastne nenápadne naznačí tomu spotrebiteľovi, že ide o dôveryhodnú značku, že ide o kvalitné produkty a podobne. Keďže táto forma komunikácie vzbudzuje väčšiu dôveryhodnosť, existuje zároveň väčšia šanca, že si spotrebiteľ kúpi takéto produkty, ktoré mu boli odporúčané formou jeho obľúbeného influencera. Prípadne sa u spotrebiteľa uchová nejaká myšlienka o kvalite tohto produktu a v budúcnosti, keď sa bude rozhodovať o tom, ktorý produkt z danej oblasti si kúpi, v pamäti mu proste utkvie myšlienka na tento produkt a tak po ňom pravdepodobne aj siahne. Avšak to, že má niekto 100 000 či milióny sledovateľov, neznamená automaticky, že títo sledovatelia budú bezhlavo nakupovať všetko, čo im tento influencer odporúči. S rozmáhajúcim sa trendom influencer marketingu ľudia ako si prestali dôverovať takýmto odporúčaniam zo strany influencerov, respektíve väčších celebrít a podobne. Bolo to spôsobené najmä tým, že mnoho z týchto influencerov pristúpilo na spolupráce len kvôli dohodnutým finančným odmenám a nie kvôli tomu, že by skutočne dôverovali produktu, ktorý prezentovali. Alebo išlo o produkty, ktoré nemali vôbec nič spoločné s daným influencerom, nemali vôbec nič spoločné s jeho zameraním a išlo o niečo úplne iné a tým pádom to jeho sledovateľov absolútne nezaujímalo. Menší influenceri majú naopak omnoho bližší vzťah so svojím publikom a to im potom omnoho viac dôveruje. Tento vzťah si budujú vďaka interakciám so svojím publikom, majú na to viac času, naozaj si na to vyhradia ten čas, aby dokázali odpovedať na každý jeden komentár, na správy, ktoré prichádzajú. A tým pádom ľudia týmto influencerom dôverujú omnoho viac ako nejakým úspešným celebritám, ktoré už ako keby sú mimo náš dosah. Profily menších influencerov sú zároveň omnoho autentickejšie a majú omnoho vyšší engagement rate. Čo ale vlastne znamená malý influencer a do akej skupiny influencerov patríte vy? Práve to, aký ste alebo aký chcete byť influencer, veľmi ovplyvní najmä vaše prvé spolupráce a vlastne možnosti vašich prvých spoluprác. Pre spoločnosti, ktoré chcú nadviazať spoluprácu s influencerom, je toto mnohokrát veľmi zásadná otázka. Takže poďme sa teraz pozrieť na toto rozdelenie a ja verím, že už o niekoľko minút budete schopní aj vy sami definovať, aký typ influencera ste alebo aký typ influencera chcete byť. Influencerov nedelíme len podľa veľkosti, aj keď si to mnoho ľudí myslí, avšak v mnohých prípadoch táto veľkosť naozaj zohráva určitú rolu. Influenceri podľa veľkosti. Nanoinfluenceri. Nanoinfluenceri majú zvyčajne počet sledovateľov od nejakých 1000 do 10 000.
Niekde sa uvádza aj počet do 1000 sledovateľov. Počet sledovateľov pre jednotlivé typy influencerov nie je všade rovnaký, aj keď snažila som sa vyberať taký, s ktorým som sa stretávala najčastejšie. Musím však povedať, že čo sa týka zahraničia, väčšinou tam platia tie vyššie hranice a čo sa týka slovenskej a českej scény, platia tie nižšie. Takže čo sa týka nanoinfluencerov, ide o influencerov, ktorí sú počtom sledovateľom takí menší, začínajúci, avšak dokážu veľmi zanietene obhájiť značku alebo produkty, s ktorými sú veľmi spokojní. Naopak nepreplňajú príliš svoje profily očividnými reklamnými kampaňami, vďaka čomu majú vysokú úroveň engagement rateu svojho publika. Dokážu si udržiavať veľmi blízky vzťah so svojím publikom aj vďaka tomu, že odpoveda na všetky komentáre a správy, nezaberá až toľko času ako v prípade influencerov, ktorí majú väčší dosah a väčší počet sledovateľov. No vďaka tejto komunikácii si udržiavajú vyššiu dôveryhodnosť a vďaka tomu teda ľudia, ktorí ich sledujú, ich sledovatelia, publikum, naozaj berú ich názory do úvahy v prípade svojich nákupných rozhodnutí. Aj napriek tomu, že mnoho ľudí týchto influencerov považuje naozaj za malých, musím povedať, že pre veľa firiem sú veľmi prospešní. Najmä čo sa týka nejakých nižších produktov alebo spoločností, ktoré ešte len začínajú, nemajú veľký budget, ale taktiež pre väčšie spoločnosti, ktoré tak môžu osloviť viacero influencerov na spoluprácu a bude ich to stať rovnako, ako keby oslovili jednoho väčšieho influencera. Mikroinfluenceri majú zväčša počet sledovateľov od 10 do 100 000, niekde sa aj uvádza do nejakých 40 až 50 000. Ide o influencerov, ktorých počet sledovateľov je už síce vyšší, avšak stále majú dostatok priestoru a času na to, aby si udržiavali blízky vzťah so svojím publikom. Väčšinou už majú svoj profil zameraný na nejakú oblasť alebo na nejakú cieľovú skupinu. A vďaka tomu sú aj vhodnými adeptmi na spoluprácu, čo sa týka nejakých väčších spoločností, ktoré si vďaka tomu môžu vybrať toho správneho pre svoju oblasť zamerania. Napríklad nejaká spoločnosť, ktorá vyrába alebo predáva čistiace prostriedky, si tak vyberie napríklad profil, ktorý sa venuje upratovaniu extrémneho neporiadku a podobne. Mikroinfluenceri si však rovnako ako nanoinfluenceri dávajú obrovský pozor na to, aké spolupráce berú a aké produkty či služby promujú, pretože ich blízky vzťah s ich publikom je pre nich veľmi dôležitý. Makroinfluenceri majú väčšinou publikum vo veľkosti od 100 000 do 1 milióna. Niekde sa teda uvádza od 40 až 50 000. Tento typ influencerov zväčša zahŕňa nejaké celebrity, blogerov, vlogerov a podobne. Majú omnoho vyššie dosahy a zvyknú mať aj lojálne publikum, avšak miera zapojenia ich publika nie je až taká vysoká. Makroinfluenceri sú často vyhľadávaní značkami, ktoré chcú rýchlo zvýšiť povedomie o svojich produktoch či službách. Zároveň ale spolupracujú s takými väčšími značkami, pretože menšie začínajúce firmy si ich kvôli nízkym rozpočtom nemôžu dovoliť. Mega influenceri majú počet followerov od 1 milióna a sú to väčšinou celebrity, vychádzajúce hviezdy alebo kľúčoví odborníci v oblasti. Ich názory a odporúčania sú väčšinou naozaj brané do úvahy, avšak miera zapojenia ich publika je veľmi nízka a zároveň nie sú zameraní na jeden konkrétny níž. Spolupráca s nimi je však väčšinou reálne možná len pre obrovské spoločnosti a značky, pretože je veľmi drahá. V niektorých rozdeleniach sa môžete stretnúť aj s označením mid-tier influenceri, ktorí sa v rebríčku nachádzajú medzi mikro a makroinfluencermi a veľkosť ich publika je zvyčajne uvádzaná od 50 do 500 000 sledovateľov. Nano aj mikroinfluencermi sú výhodní pre každú spoločnosť bez ohľadu na jej veľkosť, pretože napríklad väčším spoločnostiam umožňujú zapojiť viacero influencerov do spolupráce vďaka nižšej odmene. Tá zároveň umožňuje spoluprácu aj so nejakou značkou alebo firmou, ktorá ešte len začína a nemá taký veľký marketingový budget. Takže áno, aj nanoinfluencer, ktorý má napríklad do 5000 sledovateľov, dokáže mať pekné príjmy z takýchto spoluprác. Ak ste sa dostali až sem, predpokladám, že vás takýto typ informácií zaujíma. A preto by som vás rada pozvala k tomu, aby ste začali odoberať tento kanál alebo sledovať môj podcast. Vďaka tomu budete každý týždeň získavať hodnotné informácie, ktoré vám určite pomôžu v raste na vašich sociálnych sieťach, podľa typu obsahu a níž. Firmy a značky si vyberajú influencerov nielen podľa počtu sledovateľov, ale aj podľa zamerania ich profilu. Čo dáva zmysel, pretože ak je vašim zameraním napríklad kozmetika alebo všeobecne beauty, asi ťažko budete niekomu odporúčať pneumatiky. V prvom rade preto, že vašich sledovateľov pravdepodobne pneumatiky absolútne nezaujímajú a aj v prípade, ak by ich zaujímali,
tak vy nebudete pre nich tá dôveryhodná osoba, od ktorej príjmu informácie typu odporúčania pneumatík. Ak ich ale ideme triediť, tak triedia sa napríklad na travel influencerov, šport či fitness influencerov, gamerov, beauty influencerov, fashion influencerov, celebrity či kľúčových odborníkov v oblasti. Tí majú rešpekt svojich sledovateľov, najmä vďaka svojmu dosiahnutému vzdelaniu a vedomostiam. Existuje však ale aj množstvo iných zameraní. Treba si uvedomiť, že zameranie veľmi ovplyvní vaše možnosti prvých spoluprác. Na Slovensku je influencer marketing stále v začiatkoch, čo je spôsobené aj tým, že tu nemáme také veľké množstvo influencerov ako v zahraničí a hlavne nemáme tak rôznorodých influencerov. Preto, ak si vyberiete napríklad oblasť beauty, fashion či šport, je veľmi pravdepodobné, že už pri niekoľkých tisícoch sledovateľov získate minimálne bartrové typy spolupráce. No v prípade špecifickejších zameraní je možné, že prvé spolupráce prídu o čosi neskôr. Ale ak by som vám v tejto oblasti mala dať jednu radu, tak robte to, čo vás baví a venujte sa tomu, čo vás baví. Pretože ak budete robiť to, čo vás baví, zotrváte v tom dlhodobo. A sociálne siete sú dlhodobá záležitosť. Málo komu sa totiž podarí uspieť zo dňa na deň hneď na začiatku. A zároveň, ak budete robiť to, čo vás baví, odrazí sa to aj na kvalite vášho obsahu. Spoločnosti hľadajú kvalitných influencerov. Kľudne sa môže stať, že natočíte recenziu na produkt alebo službu, ktorú ste si sami kúpili a nejakú spoločnosť vaše video alebo príspevok osloví natoľko, že vám ponúknú možnosť spolupráce. Takže nezdávajte sa a robte to, čo vás baví. Ďalej delíme influencerov aj podľa úrovne vplyvu. Patria sem influenceri alebo vlogeri, youtuberi, podcasteri alebo influenceri na sociálnych sieťach, ako je napríklad Instagram či TikTok. Typy odmien som už trošku načetla v minulom videu a podrobnejšie sa im budem venovať v rámci možností zarábania na sociálnych sietí, avšak trošku si ich pripomenieme. Jednak pre tých, ktorí predchádzajúce video nevideli a jednak preto, že je to vlastne opis foriem spolupráce s rôznymi spoločnosťami. Influencer môže v rámci spolupráce získať buď peňažnú alebo nepeňažnú odmenu. Peňažná odmena môže byť vo forme affiliate odkazu alebo linku. V rámci toho vlastne influencer poskytne zľavový kód na určité produkty alebo služby. Vďaka tomu je väčšia šanca, že si určité produkty či služby zakúpia spotrebitelia aj v prípade, ak o danej spoločnosti ešte nepočuli. A zároveň má spoločnosť, ktorá spolupracuje takouto formou s influencerom, prehľad o tom, koľko produktov alebo koľkokrát si danú službu zakúpili spotrebitelia alebo jeho sledovateľia práve vďaka tomuto jeho odkazu alebo zľavovému kódu. A tak spoločnosť môže spravodlivo odmeňovať jednotlivých influencerov na základe počtu uskutočnených nákupov. Ďalej to môže byť peňažná odmena vo forme fixnej čiastky, čo je vlastne vopred dohodnutá odmena za zdieľanie vopred dohodnutého obsahu. Existuje však aj možnosť bartrovej spolupráce, čiže to je nepeňažná forma odmeny, kde vlastne za zdieľanie nejakého obsahu, či už bude to post, story alebo video, získate od spoločnosti nejaké ich produkty alebo služby. Spolupráce tiež nemusia byť jednorazové. Z hľadiska dlhodobého budovania povedomia o značke je pre spoločnosti veľmi výhodná dlhodobá spolupráca s jedným influencerom. A tá sa nazýva ambasádorstvo. Influencer sa vlastne stane ambasádorom značky, podpíše kontrakt so spoločnosťou na nejaké dlhšie obdobie, napríklad 1 rok, a zaviaže sa, že počas tohto 1 roka nebude promovať produkty z rovnakej oblasti, ktoré sú od konkurenčných spoločností. Prípadne sa môžu dohodnúť, že aj nejakú dobu po ukončení spolupráce nebude promovať konkurenčné produkty. Za to má istý dlhodobý kontrakt, čiže aj pravidelné odmeny za vopred dohodnutú formu propagácie. Toto však nie sú jediné formy spolupráce. Mnohokrát sú influenceri napríklad pozývaní na rôzne eventy či podujatia a ich úlohou je vlastne prilákať návštevníkov alebo ľudí, aby si zakúpili vstupenku na dané podujatie. Mnoho spoločností využíva na zvýšenie povedomia o svojej značke či profile aj súťaže v spolupráci s influencermi. O tom, prečo si myslím, že súťaže nie sú vhodnou formou či už pre začínajúce small businessy alebo pre menších influencerov, si ale povieme v inom videu, pretože je to trochu dlhšie. Ak sa teda ešte len chcete stať influencerom alebo tvorcom obsahu, prípadne máte málo sledovateľov a nejak vám to nejde hore, ničoho sa nebojte. Robte to, čo vás baví, zotrvajte v tom a úspech príde. Prídu aj prvé platené spolupráce. Verím, že ak ste sa dostali až sem, znamená to, že sa vám toto video páčilo a ak je to naozaj tak, nezabudnite mu dať like, prípadne mi do komentárov napíšte, čo je pre vás najväčším problémom pri tvorbe obsahu na sociálne siete,
prípadne čo vás brzdí v tom, aby ste začali tvoriť. Ak chcete raz na sociálnych sieťach, určite nezabudnite sledovať tento kanál, na ktorom každý týždeň nájdete hodnotné informácie, ktoré vám v raste určite pomôžu.